Zrejme, myslím si, že pre všetkých veľká udalosť, že sem zajtra dojde City, ale pre mňa osobne určite o niečo viac, pretože, ako som veľakrát povedal, do Manchesteru som odišiel ako chlapec a keď som sa vracal prvýkrát do reprezentácie, tak otec to povedal, že bol zo mňa muž, takže veľa som v Manchesteri prežil, som mu za veľa vďačný, či už Manchesteru City, ale mám krásne spomienky takisto na rodinu, v ktorej som vyrastal, takže je to pre mňa veľmi citlivá téma, keď sa o Manchesteri bavím tak celkovo a pre mňa je to niečo neuveriteľné, že sme tu a že prvý zápas budeme hrať práve zo City, takže ja sa budem snažiť si to zajtra užiť najviac ako bude možné a takisto aj my všetci si to budeme snažiť užiť tak, ako nám asi zajtra dovolia, takže asi tak. Ale pamätám si, keď som po prvom góle za Arsenalom volal z tunela potom otcovi, že som to dokázal, bolo to ešte proti Rosickému. Bol to splnený sen po každej stránke vtedy a takže mám samozrejme krásne spomienky na City a budem mu celý život vďačný za to, že som tam vyrastol ako futbalista a že som mal takú kariéru, ako som mal.